Vítajte na ďalšej grilovačke. Tentokrát si spolu pripravíme výbornú rybu. Bude to grilovaný zubáč s bylinkovou salsou a hruškovým šalátom. Tak sledujte a grilujte. Tento recept začneme s prípravou salsy. Na salsu budeme potrebovať 3 druhy byliniek a mažiar. Odsekneme petržovú vňať, čerstvú metu a máme tu aj čerstvý koriander. Zo všetkých byliniek odstraníme hrubé stonky. Ak sú jemné, tak ich pokojne môžeme nechať. Teraz bylinky nasekáme. Preložíme do mažiara. Osolíme, okoreníme. Ďalej pridáme nasekaný strúčik cesnaku. A teraz poriadne premiešame a postupne budeme prilievať olivový olej. Bylinky miešame, až pokiaľ nevznikne pekná hustá salsa. Pomôžeme si lyžicou. Opäť prilievame olej. Dochutíme ešte citrónovou šťavou. Salsu máme hotovú a pokračujeme s prípravou ryby. Máme tu krásne filety zubača, prekrojíme na polovicu, osolíme, okoreníme. Pokvapkáme olejom a urobíme to aj z druhej strany. Grill máme rozpalený. Olej môžeme takto rukami rozotrieť, no a rybu zoberieme a položíme na grill. A kým sa zubač ugriluje, tak pripravíme šalát, na ktorý budeme potrebovať najskôr nakrájať cibulu na tenké prúžky. Preložíme do misy. Teraz čerstvú hrušku, tiež na tenké prúžky. Preložíme do misy. Hrušku pokvapkáme citrónovou šťavou ihneď, aby nám nestmavla. A ďalej nasekáme stonkový zeler, tiež na prúžky. Prihodíme do šalátu. A žlté paradajky nakrájeme na štvrtinky. Prihodíme aj rukolu. Osolíme, okoreníme. A pokvapkáme citrónovou šťavou ešte. Premiešame. Šalát máme hotový, ryba bude takisto čoskoro hotová. Obratíme na druhú stranu. Po vrchu pokvapkáme citrónovou šťavou. A necháme dojsť. Rybu vždy grilujeme 2/3 času na koži a 1/3 na druhej strane. No a môžeme začať servírovať. Šalát máme pripravený, salsu tiež. Na tanier naberieme výborný hruškový šalát. K šalátu položíme krásne ugrilovaného zubača. A na záver prelejeme bylinkovou salsou. Tak a dnešný vynikajúci recept máme hotový. Ja sa teším, kedy ho ochutnám a vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.